Som v Prahe a toto všetko som ochutnal. A rovno začíname touto reštauráciou Výčep, ktorá dostala za posledné roky rôzne zaujímavé ocenenia. A ani sa nečudujem, pretože tento bramborový knedlík plnený králičou pečinkou bol najlepší. U mňa povinná zastávka je vždy kantína. To mäso tam majú jednoducho bezkonkurenčné. Tu vám určite odporúčam skúsiť tatarák a bramborový plácek. K tomu si šupnite jednu čapovanú plzničku a svet bude úžasný. Dáme si niečo sladké a kde inde ako kus koláče. Neuveriteľný borúvkový koláč s mrveničkou na vrchu a ďalšie iné šmaky, takže toto bude tvoja nová povinná zástavka. Reštaurácia Neklid, klasická česká reštaurácia, kde sme si dali kulajdu, ktorá stala určite za to, a tá sviečková, to mäsko, pozrite sa, ako sa rozpadáva. Normálne, že nebíčko v papulke. Kavárna, co hľadaj meno. Tu sme síce raňajky nemali, ale pozrite sa na tie vajíčka Benedikt, pre Boha. Tu sa určite ešte vrátim, pretože už len tá káva bola skvelá, ktorú sme si zobrali so sebou. A keďže ja milujem hotelové raňajky a byť ubytovaný v NH Hotel Praha, stojí za to, pretože sme si tu opäť neskutočne pochutili. Knedly. Nájdeš tu rôzne knedličky, či už sladké alebo slané, a my sme vyskúšali takýto pistáciový. Napíš mi do komentára, čo ďalšie by som mal v Prahe vyskúšať, a dobrú chuť.